Ahojte a vítajte pri ďalšom podcaste Dotyk. Tento raz sme si vybrali tému, ktorá je taká trvalá, ale zároveň je aj teraz aktuálna a to je nakupovanie z AliExpressu. A o tom, čo sa zmení od 1. júla, sa budeme rozprávať v tomto podcaste. Okrem mňa tu budete počuť Ondreja. Čau Ondrej. No ahojte, všetkých pozdravujem. A Miša. Čau Mišo. Ahoj, ahojte. A pokiaľ niektorí nevedia, tak ja som Roman. Ahojte. Takže AliExpress. AliExpressu nakupujeme asi všetci a predpokladám, že v tomto podcaste sa dostaneme aj k tomu, čo sme si kúpili a aké najväčšie možno sklamanie, prekvapenie sme z tohto čínskeho obchodu našli. Avšak ja rovno idem k téme, ktorá je aktuálna. Od 1. júla sa všetko mení, Ondrej. Ako to bude? Ty si povedal, Roman, že AliExpress, ale v skutočnosti je to tak viacej. Ono sa to volá teda, že z tretích krajín. Aby som to teda presne vysvetlil, nakupovanie z krajín, ktoré nie sú v rámci Európskej únie, to znamená napríklad Švajčiarsko, <laughs> Veľká Británia, Turecko, Spojené štáty americké, no a samozrejme Čína, o ktorú si spomínal, bude úplne iné, ako bolo to teraz. To znamená, zaplatíme minimálne za DPH, čo znamená nielen zaplatiť, ale ešte aj každú tú zásielku nejakým spôsobom predsliť, vybaviť elektronicky. Inými slovami, už to nebude také jednoduché, ako to bolo doteraz. Dobre, že si mám doplnil, pretože je pravda, že ja v minulosti som nakupoval veci aj z Ameriky a tam som bol zvyknutý na to, že dobre, objednal som si niečo za 100 eur, tak potom prebiehalo nejaké colné konanie, kde som musel zaplatiť DPH, alebo ak by to bolo na 150 eur viac a viac, tak som teda musel platiť aj niečo iné, tuším, že clo. Ale v prípade toho AliExpressu alebo pri objednávaní tovaru z Číny sme boli zvyknutí na to, že je OK, ten predaj sa tam dá, že to má hodnotu 50 centov, je to nejaký obal alebo niečo, pošlom zadarmo. Reálne tomu typkovi zaplatím 1 euro a potom o nič sa nestarám. Ale teraz, ak tomu správne chápem, tak aj keby som si niečo objednal za 10 centov, tak by to muselo prebiehať nejakým celným konaním, v rámci ktorého mi teraz vyrúbia povedzme, že dáňa musím platiť 2 centy. Som to zjednodušil. Ale... Zjednodušil si to. V skutočnosti bolo tak, že do 22 eur boli zásielky oslobodené od akéhokoľvek platenia. A to už teraz od 1. júla končí. Takáto voľnosť. Ako si správne povedal, ako Číňan napíše, že, tam, že to je proste lacné a o to nikto sa o to nestará ale Minimálne tak toto bolo. Teraz to už tak není. Keď to bude stať 1 cent, tak v tom prípade treba každú z tých zásielok predsliť. Oni tomu hovoria. Tie zásielky, ktoré majú, oni hovoria, že s nízkou hodnotou do 150 Eur, tie budú prechádzať tzv. zjednodušeným procesom. Tie, ktoré sú nad 150 eur, tam zaplatíš nielen DPH, ale aj clo a neprechádza to týmto zjednodušeným procesom, ale normálnym, oni majú na to názov, centrálny elektronický priečinok. Znie to tak nejako divne, ale myslím si, že to zaváňa nejakými väčšími problémami, že to nebude teda tak jednoducho vybavené ako v tom zjednodušenom procese. Dobre, Andrej, tak aby sme si to trošku možno zosumarizovali, alebo aby som to pochopil ja, možno ešte aj poslucháči o trošku <hým> lepšie. Čiže Teraz sme proste niečo museli predsliť alebo proste neprecliť, neplatili sme z toho DPH. Mne sa stala situácia, že mi posielali z Ameriky nejaký darček a volal mi potom niekto z DHL, že teda či ich ja splnomocňujem, na to bolo treba vyplniť, na neverím Boha, nejaké dvoj papiere. Potom som to nejako povyplňal. Za týždeň som mal tu na ten balíček s tým, že DHL ma zastupovala. Teraz sa toto proste nebude dať robiť, že teda povieš da HLK, dám vám tie dve eurá, pošl pošlite mi účet alebo číslo účtu, no. ja to zaplatím a teda podpíšte, alebo ja vám podpíšem, že vy ma zastupujete. To, toto už proste prechádza na občana? No takto je to, že toto samozrejme bude fungovať, to znamená, budú existovať organizácie, ktoré ťa budú zastupovať a vybavia to, bez toho, aby si ty mal s tým nejaké starosti, ale budú chcieť od teba za to peniaze, za sprostredkovanie takýchto služieb. To, čo ja je spôsob, ako ty si to veľmi jednoducho sám od počítača vybavíš, bez toho, aby si kam si išiel na nejaký úrad. Jednak to je to ako vybavenie, predslenie a zároveň sa ti vypočíta tá suma, ktorú máš zaplatiť a to je DPH, -čka. to znamená 20% z ceny tovaru. Ak niečo stojí 10 eur, napíše Číňan, tak ty zaplatíš v rámci toho konania 20% z 10 eur je... 2 eurá. Aby som ťa možno teraz preušil a doplnil, tam už asi to nebude o tom, že čo napíše ten Číňan, ale predpokladám, že v rámci tohto konania bude treba, aby som ja poslal buď faktúru, alebo suma robiť na alebo niečo, kde bude tá reálna suma, z toho to oni budú vypočítavať. Čiže Číňan môže dať hoci čo na, na, na tú obalku, ale reálne ja proste musím doložiť všetko. Ondrej teraz povie, že v čínskej faktúre sú len čínske znaky. Áno, čítal <túra> som tvoj článok. Samozrejme, áno, je to tak. <túra> <túra> Takže dobrá otázka. Je to tak, ako hovoríš. <túra> to, čo sa napíše na tú obálku, je teraz už ako irrelevantné. Dôležité je, že čo ti napíše ten Číňan na tú faktúru. Čo samozrejme zasa je nejaká umelecká tvorivosť. Tak on nech čokoľvek napíše, tak z toho sa vyrúbi minimálne to DPH. Ak je to viacej ako 150 eur, tak sa vyrúbi DPH plus clo. A teraz vzniká otázka, že ten Číňan ti nepošle nič, ako to býva dneska. Dojde obálka, na ktorom je kopa čínskych znakov a ty máš teraz tým niečo robiť. V skutočnosti, keď už teda prejdem do tej reality, ako to bude prebiehať, tak v tomto prípade ťa môže zastupovať Slovenská pošta, ktorá je teda do tohto procesu envolvovaná, ako by som to povedal, teda má čo do toho povedať ako primárny ten riešiteľ týchto sporov, ani nie tak sporov, ale problémov a ona dokáže vyriešiť to, že požiada o tú faktúru. Otázka je, že koho? Či teba, aby si to doložil? Lebo ty musíš potom toho Číňana kontaktovať. Alebo oni toho Číňana, ktorý ti to poslal, teda kontaktujú a vybavia to. Lenže ten poplatok je závislý od toho, že čo všetko oni budú musieť urobiť. Slovenská pošta povedala, keď to bude prebiehať jednoducho, nič nebudeme potrebovať, nikoho kontaktovať, tak zaplatíte minimálnu sumu a to sú 2 eurá. V prípade, že treba niekoho kontaktovať, a bude to jednoduché, hneď nám to pošle a hotovo vybavené, tak bude to tzv. redukovaný poplatok, to sú 4 eurá. A v prípade, že je to najhoršie na svete, tak to bude 9 eur. To je ten základný poplatok za vybavovanie. Inými slovami, ty si kúpiš za 10 eur niečo, USB kľúč alebo čosi, tak sa ti vyrúbi TPH, to sú tie 2 eurá, plus ten veľký poplatok, to je 9 eur, takže z 10 eur zaplatíš 21. Budeš rád? OK, toto som sa práve chcel spýtať, lebo nie je to tak dávno, čo som ja zvykol robiť také čachre machre, že prišiel nejaký nový telefón a teraz som si naobjednával 10 obalov cez AliExpress z Číny, lebo však dobre, 10 obalov, každý stali 1 euro, poskúšal som si a zistil som, ktorý mi bude vyhovovať a mohol som to meniť ako ponožky. Namiesto toho, aby som si kúpil jeden obal za 10 eur buď u operátora alebo v nejakom lokálnom obchode, len teraz, keď si to tak dobre rátam, zaplatím euro za obal, 20 centov zaplatím za DPH a potom pokiaľ pošta to vyhodnotí, že musela niečo dohľadávať, tak nedaj bože ešte ďalších 9 eur za tú ich spolu prácu. Ale akože tam, tam ja teda pevne dúfam, že úplne bude stačiť, lebo minimálne v Aliexpressi to tak funguje, že keď si objednáš niečo, tak sa tam potom vytvorí suma objednávky, kde je aj tá suma aj všetky tieto veci, takže pokiaľ im toto bude stačiť, aby som im toto doložil a vtedy mi ešte dajú ten poplatok 2 eurá. OK nebude to na to, aby som si kupoval každú somarinu, ale minimálne myslím si, že keď už niečo budem chceť z tej Číny kúpiť, tak už si to zvážim a vyhodnotím, že sa mi to oplatí, tak do toho pôjdem. Ale ešte teda, aby som dal jeden príklad. Jeden náš známy robil takú vec, že 365 banka má, má že síslanie. Hej? A on teda premýšľal, že ako efektívne sísliť, tak si naobjednával 40 alebo 50 klinčekov za 1 cent z AliExpressu. Hej? Zaplatil 50 centov a z každej tej platby mu išlo 9,99 eur na síslane v rámci 365 potom mu prišlo 50 obálok s klinčekmi, hej. Akože robí takéto zrandy teraz, tá pošta bude asi načená, hej, že každý ten klinček predslíď urobiť z toho, neviem aký ten proces, tak ako, no, 50 x 2 eurá, ak by to išlo ten najmenší poplatok. No, vyzerá to, že budeme zavárať bez klinčekov. Ja teda uvažujem takto, že to, čo sa deje, je to, že vlastne, keby si bol obchodník, alebo keby kdokoľvek z nás mal obchod alebo niečo také, tak toto je normálna prax, že proste ty to musíš predsedať, lebo tam ano, ten človek, čo teda predáva tie obaly na Slovensku, to nie je o tom, že pre neho sa niečo mení. On tento teror, on zažíva proste odkedy začal tie obaly dovážať. No v prípade, ak to je tá dodávka s vyššou hodnotou na tých 150 eur, tak to doteraz to tak žil v tom. To znamená, že on prešiel všetky tieto procesy a je vybavený. Do Dobre, čiže teraz je to otázka toho, že sa to bude týkať bežných ľudí a ako si ty aj spomínal vo svojom článku, aj teraz hovorí, že tá faktúra by mohla byť problém, lebo teda Určite. bude tam nejaká spleť čínskych znakov, hoci teda Číňania používajú tie arabské číslice. Číslice áno, Sporadicky. akurát slova, ten by bolo tiež tak. dobre vedieť, že čo sú. Áno, tam potom ešte trošku vedieť, že čo by mohlo tak znamenať ako znak euro, ale to možno tiež okopírovali a používajú ten, čo používame aj my v Unii, ale. Ja si myslím, že to nebude tak pesimistické. Ja som ako väčšiný optimista, tak zabite ma, ale myslím si, že že tam proste bude to, že oni pochopia, že stratia trh. nemôže byť to, že my sme Číňania, my to tu proste robíme takto, my dávame takéto faktúry. Nie, ja si myslím, že oni sa neuveriteľne adaptujú mm. na čokoľvek. Tu budeš dostávať, nie že anglické, tu budeš viac jazyčné faktúry dostávať. Myša, <súdňujem> v skutočnosti názov tohto podcastu môže byť Číňana nezahatáš. To je podľa mňa pekný výraz, lebo to znie to po maďarsky, je to čisto slovenské. No, o tom je svoje, že? <súdňujem> Takže v skutočnosti je to tak, že oni samozrejme sa už na to pripravili. Možno, že ste si všimli, keď si objednávate veci z Číny, že začali tam byť európske možnosti dodávky. To znamená, že vám ten tovar príde z Talianska, z alebo ja neviem, z akej trasy. Aj z Čiech majú, dokonca aj v Polsku aj majú. Čech, Čiech, ale prí, problém je v tom, že všetky tieto, obyčajne, všetky tieto európske veci, keď si dáš, tak síce ti hovoria, že do 7 dní ti to príde, ale ti vyrúbia 2-3 eurá poštovné. Kde to z Číny zadarmo. Takže ako to bude za, ďalej, to ja zatiaľ neviem, ale minimálne moje v praxi to fungovalo tak, že na AliExpresse je podľa mňa najlepšie to čakanie na ten tovar, lebo vtedy máš nejakú nádej, že to bude to, čo si si pôvodne objednal. Potom už keď to príde, tak to teda začneš rozbalovať a prídeš na to, že no, tak na 70% sa to podobá, čo som si pôvodne objednal a ešte keby to aj fungovalo, by bolo dobre. Proste táto doba odpadá, lebo to čakanie, keď si na to zvykneš, že teda čakáš 3 mesiace na niečo, keď bola doba pandémie, tak sme fakt čakali toľko na tovar, tak vtedy prídeš o túto výhodu čakania. Takže ti príde niečo skorej, dobre, ok, to môže byť niekedy problém a niekedy výhoda, ale ja si myslím, že Číňania sa tomu adaptujú a nie len Číňania, ale aj napríklad objednávam aj zo Spojených štátov amerických fototechniku, pretože celkom dobré veci majú. Takže aj títo sa budú musieť nejakým spôsobom adaptovať. To znamená, že urobia si európske sklady. Čo znamená, že keď ti to príde poslané zo Španielska, tak ty si OK. Vtedy sa nevyrubuje žiadne DPH, žiadne zlo. Jednoducho je to v rámci jedného štátu Európskej únie a vtedy si v pohode ty. Čiže nie, asi tu proste urobia veľké sklady a stade začnú zásobovať nás. Bude sa to stále volať AliExpress Európa alebo čosi a bude vybavené myslím, že vo vode Radoch bol kedy si outlet, tak tam podľa mňa je teraz dostatočne veľká plocha, aby si tam urobili sklady. Tým ináč pekne si nahodil na moju druhú otázku alebo druhú časť podcastu, o ktorej som sa sa chcel rozprávať, že objednávate si chalani z AliExpressu alebo z Číny? Objednávame. A ja som si teda dlhšie neobjednal, ale pamätám si, že on to sú asi také vlnové mány, ako hovorí Ondrej, že v podstate to je objednať si niečo z AliExpressu, to je, že vlastne cieľ je, je tá cesta. To, už keď to príde a zistí, že naozaj prišlo to, čo si aj pôvodne chcel, tak v podstate ty, keď čakáš 3 týždne na to sa čo to bude a kedy to príde a trekuješ tú objednávku, tak to je asi najväčšie terno. Ja som objednal kade čo, dokonca nejaké ozdoby, nejaké oblečenie, tie sošky budhov, čo mám na stole, to je, to je z AliExpressu, ale urobil som to veľmi opatrne. Akože najprv som objednal jednu, hovorím si, to chcem vidieť, to bude hlinené, to bude pálená hlina, to Slováci pálenú tehlu objavili už dávno, ale neviem ako číňania, tak naozaj funguje to. Tak potom som objednal ďalšie tri, objednával som, káble som neobjednával, to robí môj otec, takže má zásobuje káble a redukciami a snažím sa mu už občas vysvetliť, že nie, že ja už nepotrebujem nič ešte viacej zredukovať a poprepájať. Myslím, že nemám nič také netradičné alebo niečo, čo by stálo možno za nejakú špeciálnu pozornosť. S väčšinou som to len skúšal, ale je pravda, že vždycky som mal nejakú morálnu hranicu, že nebudem objednávať buď na 20 eur alebo tak, ono sa to niekedy ani nedá podľa tej kategórie, čo pozeráš. A skôr ma zaujímala tá kvalita, že či je to naozaj taká výhoda a myslím si, že ten čínsky trh je naozaj iný, že ono to všetko vyzerá veľmi dobre na obrázku ale to proste naozaj potom si človek povie, že nemá zmysel si nakúpiť 50 tričiek za, za 3 eurá proste, alebo akoľko. Teraz to trošku len exponujem, aby to vyznelo ako, ako vtip, ale ideš radšej tu do obchodu, kúpiš si dve trička a naozaj vieš, že ich budeš nosiť, že, že proste sa s nimi nič nestane. Roman, ty si si určite objednal nejakú vec, ktorá zaujme pozornosť. Poď, prezrať. Chcem sa potom spýtať ešte, Miša, na to oblečenie, pretože to som videl viacero takých článkov, ktoré kolovali internetom, keď si babi objednávali schodobné šaty a plavky a tak na obrázku. To vyzeralo úplne úžasne a potom realita bola dosť odlišná. Ja som ten fanúšik, čo si objednáva aj káble, aj nabíjačky a svojho času 65W GAN nabíjačky. GAN to je v podstate skratka pre technológiu Nepoviem teraz ľavý, ale tá technológia umožňuje zmenšovať rozmery nabíjačiek pri zvyšovaní výkonu postupne to začínajú aplikovať aj niektorí výrobcovia telefónov, ale aj vždy to bolo o tom, že ako prvý to mal Aliexpress, alebo teda moje obľúbené značky, keď môžem povedať, že Baseus a Ugreen, tak to sú také moje setovky z Aliexpressu, ktoré už majú o niečo vyššiu kvalitu, stále to není úplne, že povedzme všetko na 100% funguje, ale moje skúsenosti sú také, že toto malo asi najväčšiu kvalitu. Ja objednávam z AliExpressu hlavne kvôli tomu, že ja som taký ten typ človeka, ktorý si vymyslí produkt, ktorý nikto nevyrába a potom zistím, že nejaký číňan to vyrobil. Lenže bohužiaľ, keď mi ten produkt príde, tak zistím, že prečo to ostatní nevyrábajú, no lebo ten používateľský zážitok nie je úplne taký dobrý. Napríklad nedávno som objednával 4G modem, ktorý vyzerá ako USB kľúč. Je výrazne menší a kompaktnejší v porovnaní s takým tými klasickými Huawei USB kľúčami, ktoré boli aj v ponuke op operátorov. Funguje na nano SIM kartu, lebo to ma vždy v prípade toho Huawei ju od otravovalo v tých takých tradičných USB modemoch, že som musel používať redukciu na SIM kartu, aby mala veľkosť veľkej SIM karty. A zároveň to ešte môžeš premeniť na Wi-Fi hotspot. Hej úplne, že ideálne zariadenie, kompaktné, viacúčelové všetko, len potom som zistil, že dám tam tam SIM kartu a hoci podporuje všetky tie pásma, ktoré má, tak reálne mi to na 4G sieť nedá vyššiu rýchlosť ako 10 megabit sekundu, Takže keď som tú SIM kartu potom hodil do normálneho USB modemu od Huawei a tak som dosiahol rýchlosti 50 megabit sekundu, takže hneď som teraz zistil, že OK, asi budem brať ten Huaweiovský USB stick a nie je tento nový, ktorý je síce viadučelový, ale keď mi ide ten mobilný internet rýchlosťou na úrovni jednej petiny toho, čo dokáže, tak teda som si povedal, že OK, toto nebudem tolerovať. No ja veľa objednávam z AliExpressu, pretože používam to ako hlavného dodávateľa na povedzme príslušenstvo pre foto, videotechniku, takže mám kopu kadejakých držiakov na motorku napríklad. To je tak, ako ty si povedal, že volá čo si vymyslíš a povieš si, toto by niekto mohol vyrábať, potom pozrieš na AliExpress a on ti to ponúkne v piatich farbách a s rozličnými cenami ešte podľa toho, u koho objednávaš, ale keď to potom dojde, tak prídeš na to, že aj lepšie by sa to dalo urobiť. Takto Býva. Mám také skúsenosti, že čokoľvek, čo kúpiš za takú nízku cenu v AliExpresse a je k tomu optika, tak to nebude dobré. Optiku oni nevedia robiť. Čiňania. Ale keď to bude také, že sa to nehýbe, že je to niečo, taký nejaký nástavec alebo tak, taký nejaký výlisok a podobne, tak to bude celkom dobré. To bude k použitiu. Takže treba tak trocha rozmýšľať nad tým. Ale prišiel som na to, že oni ponúkajú aj čínske značky, napríklad DJI sa tam dá nájsť, alebo Smolik, to je moja obľúbená značka pre rozličné veci na mobilné telefóny, držiaky a podobné veci. Akurát, že to už není teda za 1 euro. Tam si strelia tú istú cenu, ako je to v Európe, ale môžeš si to kúpiť aj od nich. Nebude tam rozdiel. Maličký. 1-2 eurá, v porovnaní s tým, čo stojí u nás dron, Môžeš kúpiť aj Číňana, Samozrejme, že to bude od DJI, ale bude to za tú cenu, čo aj u nás. Jednoducho oni vedia, čo predávajú. Takže sračky, keď to tak poviem ľudovo, oni predávajú za takú nízku cenu, ale kvalitné veci proste predávajú za vyššiu cenu. A teraz začne byť tá otázka toho, že ako to bude s tou objednávkou, keď príde na Slovensku, keď sa teda vrátim k našej pôvodnej téme. Tam som vám zabudol povedať, že, a to je správa pre teba, Roman, na to, aby si využil ten zjednodušený proces, to bude na stránke finančná správa SK, tak ty musíš mať ten občianský preukaz s čipom, čo ty nemáš. Dobre, ja ešte nie som očipovaný, tak ako to budem ja robiť tento proces? Ty to nebudeš môcť robiť. To znamená, už som zistil za teba, lebo včera som sa tomu venoval, že ty si vymeníš ten starý občianský preukaz za nový s čipom bez poplatku. Takže ty nebudeš nič platiť. Ty keď chceš, tak si prejdeš na ten nový občianský preukaz bez toho, aby si ty musel vyčkávať, dokým tebe skončí nejaká platnosť alebo čo si ty dneska prídeš na oddelenie vydávanie dokladov a odídeš stať s občianským preukazom s čipom aj s kvalifikovaným elektronickým podpisom. To sa volá KEP kvalifikovaný elektronický podpis. A ten potrebuješ. Ten podpis potrebuješ na to, aby si toto celé mohol urobiť. Bez toho, aby si mal ten cap, tak neurobiš zjednodušený proces, takže sa nepohneš nikade a vybavíš to od počítača a len zaplatíš, teda pošleš cez internet nejaké peniaze a tebe príde tá dodávka ako doteraz, tak to neurobiš, dokým nemáš ten občianský preukaz s KEPom. Čiže toto platie pre všetkých poslucháčov. Pokiaľ máte teraz starý občianský preukaz a čakali ste, až vám skončí platnosť, aby ste si mohli vybaviť elektronický občianský preukaz, tak už sa to dá urobiť od dnešného dňa, Nie, bez to, poplatku, to je, alebo odkedy to, je, to, to bude platiť? Toto je trvalo platné, ten je oslobodený od poplatku, lebo štát chce, aby si ty používal elektronické služby štátu. No a výborne, lebo... takže preto ty môžeš prejsť do starého. Na tento tvoj prípad je taký, to znamená, ty máš starý občianský preukaz bez čipu, tak ty môžeš prejsť na nový bez poplatku. Hej? To znamená, štát chce aby si ty používal erigentské služby štátu. To je troška iná téma, ale v každom prípade je to tak. To si mi Ondrej skorej mohol povedať, lebo ja akože mám na mojom čas takú škaredú fotku, že už sa teším, až to vymení a stále som čakal, teda, do dokedy skončí platnosť. A späť k tomu oblečeniu, Mišo, ty si teda objednal hej, nejaké oblečenie z AliExpressu a bolo to pohode, alebo to bolo nejaké také vrece prevlečené, ktoré sa tvárilo ako tričko? To je dobrá otázka, nebolo to vrece a šaty som neobjednával sladovné ešte, ale... Ja som si objednával košele, lebo on fakt, že vidieť dňa v tričku je dosť ako <gled> ukaz, ale... Ja proste rád nosím košele a no, tie som si objednal. Boli dobré ale tam sa ťažko odhaduje tá veľkosť a ten strich, Čiže teraz som nevedel, že či je šir, viac širšia, ako je dlhšia. Rukavy, no keby boli trošku aj rukávy dlhšie, tak ja neviem, že podľa akého Európa, na oni, akože, akú šablónu oni používali, ale tá osoba, podľa ktorej to fakt robil ten krajčír, ale neviem, nebola zlá tá košela, ale minimálne by som to neurobil tak, že ja mám plný šatník a všetko je z AliExpressu. Namiesto toho pozrite sa, vy tu máte 13 košelia, ich tu mám 300 a ešte ma to stálo menej. Toto asi nie je úplne cesta. Čiže za mňa dali sa tam kúpiť na, naozaj niektoré dizajnovky. Nosím ich málo, ale bolo to fajn, že proste kúpiš košelu, ktorú tu proste nemá šancu zohnať. Čiže to je niečo ako Ondrej hovorí, že máš tu nejaký kábel alebo tu máš nejakú redukciu. Ideálne, ak to nie je možno moc mechanicky náročné, aby to bolo čo najmenej poruchové, tak za mňa napríklad odporúčam, keď hľadáte niečo, ja neviem, že buď pre deti, alebo pre seba napríklad, že viete, že toto si oblečiete trikrát za rok, toto nemáte šancu zohnať a hľadáte niečo, ja neviem na štýl freestyleového Harry Pottera alebo čokoľvek, že samozrejme nebude sa to úplne podobať, ale také fajnotky, ako by som to povedal, že všeličo. No zase sestra si nechala, samozrejme cez mňa, lebo proste ona nebude dávať svoju kartu do žiadneho tohto AliExpressu, takže presieravou to urobila cez mňa a objednala si kedysi také čelenky zimné na hlavu. No takže dala si ju raz do obchodu a <laughs> potom zistila, že má tak rozkusané čelo, že v podstate to aj zahodila, že to nemohla nosiť. Takže opäť zistila, že možno, že lepšie si kúpiť niečo voľnené a priamo na Slovensku, ako v Číne. Neexistuje asi jednoznačný postup na to, že či objednávať buď košele tričko alebo svadobné šaty, alebo proste nejaké plavky alebo čokoľvek. Treba si pozrieť aj ten materiál, on naozaj sedí. Čiže ten materiál, ktorý som ja mal uvedený v tom obchode, tak on sedel. To nebolo o tom, že v podstate som si objednával 100% bavlnu a ja som zistil, že keď som pri tom škrtol zapalovačom, tak sa mi polka z toho zrelovala jak igelitka. Hej. Tak to zase nie, ale asi by som bol opatrnejší. No. Musím uznať, že AliExpress má veľmi štýlovo správaný marketing a to hlavne v prípade oblečenia a spomínal si Mišo Plavky a neviem, ja ako som sa k tomu dostal. Zapol som AliExpress aplikáciu a tam ti vyhadzuje hoci aké tie rôzne kategórie, ale akým spôsobom mi tam vyhodil aj nejaké plavky a nejaké príspevky a ja som si ako, že, dobré, že pozriem týmto. Ty kokoz, akože ja neviem, či som sa prepol na stránku pre dospelých, ale tam naozaj v prípade tých reklam na spodné prádlo a plavky, akože tie čňanky, no to je tak správené, že fakt som kúkal na to, že či ona má vôbec niečo na sebe. Ináč, akože áno, toto máš pravdu, ja som toto videl a tam bolo také spodné prádlo, ktoré by som aj svojej žene povedal, že toto doma nosiť nebudeš. Na no toto si musím pozrieť, toto mi nejako ušlo, takže hneď po skončení nahrávania tohto podcastu si pozriem prvý raz vo svojom živote plavky na Aliexpress. Dobre, tak poďme to asi zrekapitulovať. Ešte, ešte mám, a? ešte okay, mám ja jednu poď, vec, poď. to znamená, že ja mám tú kuriozitu, ktorú som si objednal z toho Aliexpressu. No aby som to tak povedal, že bola doba pandémie a ja cestujem každý deň teraz Vláčikom pomerne dosť dlho z domu do Bratislavy a prišiel som na to, že v dobe pandémie ja nie, že mám kupé pre seba, alebo že mám vozeň pre seba, alebo že mám vlak pre seba, ja mám celú stanicu pre seba. A tú hlavnú stanicu v Bratislave. Ale toto sa už tak trocha zmenilo. To znamená, že ľudia už začali chodievať vo vlaku a prišiel som na to teda, že dneska je to tak, že keďže cestujem v prvej triede, tak kupé mám pre seba a keď potrebujeme znavisko, tak nejakým spôsobom ja potrebujem ochrániť tie svoje veci. Inými slovami, zavrieť to svoje kupé. A ten Číňan mal ten kľúčik, ktorý na to treba zvonka, ktorý majú tí železničiari. Tak som ho hneď kúpil tri, dva som už stratil, ale jeden som si dal na kľúč a stále ho používam. Vždycky, keď si ten príde na mňa, tak si tedy poviem, ej, starý dobrý AliExpress, ty si ma vybavil. Môžem v pokoji sa venovať tomu, čo sa chcem venovať. Jednoducho mám ten pocit na duši a toto funguje 100%. Ako som povedal, tam sa nič nehýbe, to je proste on a proste funguje. To ma prežije. OK, takže ak budete chcieť otvárať susedom schránky od pošty, tak skúste porať na AliExpressy, či možno nemá aj takýto kľúč v ponuke. No takže keď to zopakujeme a zosumarizujeme, ako si to chcel, tak od 1. júla sa veľa vecí mení. Osobne si myslím, že je to príležitosť pre nejakého európskeho AliExpressa. Neviem, prečo na Slovensku sa v takej miere ako v zahraničí, v západnej nepoužíva eBay a podobne, proste nejaká verzia takej európskejšej stránky. Takže myslím si, že je to príležitosť pre ďalšie firmy, aby, aby zabrali na to. Samozrejme, ako som povedal, Číňa na nezátaž, takže on tu proste vybuduje svoje sklady. No a my sa naučíme na to, že až tak dobre sa nedá nakupovať na tých úplne čínskych značkách, pokiaľ to nie je teda z toho európskeho skladu a že si dáme pozor na to, ako to bude s predslievaním jednotlivej zásilky a že treba nám ten občianský preukaz s čipom. Ešte ak môžem doplniť teda, neviem či som to ja teda postrehol, ale aby to aj poslucháči postrehli, keď si teda nevymeníš ten občianský, tak stále platí to, že ťa zastúpi tá pošta, alebo ale to nieko. stále platí. To nie je proste o tom, že... To je len o tom, teda aby si ty čo najviac ušetril, tak ano. ty si musíš urobiť všetko sám, keď to tak poviem. No a to, aby si urobil všetko sám, tak môžeš ísť na ten... to bude špecializovaná stránka. Ešte by som rád sa podelil s, čitatelmi čitateľmi o skúsenosť, že v rámci toho, že som sa začal tak trocha viacej zaujímať o túto tému, tak sme sa stali jedným z testovacích médií, ktoré dostanú skorej prístup na túto špecializovanú stránku, takže sprostredkujeme tie prvé informácie. Špeciálne preto som si aj nechal ešte objednať nejaké zásielky priamo z Číny, aby som to bol vyskúšať priamo na sebe. No a vtedy, keď máš ten občianský preukaz a s tým čipom a s tým kepom, stále to hovorím kep, to sú také skratky, že to nikto nevie, ale to je v podstate elektronický podpis. Takže vtedy si to vybaviť zadarmo a zaplatíš tú minimálnu sumu, čo je v tomto prípade 20% DPH. Možno ešte, aby sme upozornili na to, ono sa to týka už aj existujúcich objednávok v prípade, že by prišli po 1. júli. Hej. Čiže teraz to nie je o tom, že vy si začnete po 1. júli objednávať a, alebo prestanete si po 1. júli objednávať, lebo odtedy to platí. Nie. Pokiaľ si objednáte, ja neviem, v polke júna, ako ja som si objednal včera a obávam sa, že mi to asi nestihne prísť do toho 1. júla, tak po 1. júli, hoci som si to objednal ešte niekedy v júni, už od 1. júla budem proste musieť pre všetky prichádzajú Zasielky, ktoré prídu po 1. júli na Slovensko, tak už sa bude tento nový proces aplikovať. Určite o tom to budeme počuť, je to presne tak, ako si povedal. Čo príde po 1. júli, bude proste treba preslieť. A zo za začiatku si myslím, že, <laughs> že to bude taká sranda, lebo to viacerí ľudia nebudú vedieť, že čo, kde, ako. Takže sa to aj robíme, tento podcast, aby sme na to upozornili. Možno ešte, keď sa teda vyjadriš k tomu, lebo tam sme načali uprostred niekde tú tému, že sú tu európske sklady, ale hneď si to akoby zavrhol tým, že, že tam bude stať niečo to poštovné. Ano. Nie je pre mňa ako pre človeka to akoby najistejšia forma, ak ja viem, že mi to proste príde za týždeň. A bude to poštovné stadia, ja neviem, 590. A teraz si poviem pozri, máš to, príde to. Bude to 5,90, nebudeš musieť žiaden keb robiť, nebudeš musieť žiaden občiansky, nebudeš musieť sa s poštou naťahovať. Proste, máš to vybavené, nie je napríklad toto taká väčšia cesta na istotu. Je to ale je to tých 5,90. Vieš, Slovak sa pozera na to, ako minúť, aspoň si myslím, ako minúť čo najmenej peňazí. Dobre, Hej. rozumiem, ale keď sa niečo pokazí, skončíš pri tých 9 eurách navyše. Samozrejme. skončíš. Ej, je to tak. A, a to nemusí byť len tých 9 eur, to bolo pre tú slovenskú poštu. Osobne si myslím, že keď to začne vybovať ten komerčný kuriér, tak to bude 10-20 eur, keď pôjdeme na to, lebo to nebude proste zadarmo. Takže toto bola cena, ktorú som, ku ktorej som sa ja dostal vtedy, keď som žiadal stanovisko od Slovenskej pošty. OK, tam v podstate ide o to, že upozorňujeme na to, čo sa bude meniť a možno aj keď niekto bude si objednávať z AliExpressu, tak naozaj, aby už zvážil to, že pokiaľ si to objedná z Číny, tak tam bude musieť doplácať nejaké veci a ten proces bude trošku komplikovanejší ako doteraz. A alternatívne, ak ten výrobca alebo ten predajca, ak ponúka aj posielanie v rámci Európy, tak možno, že zvážiť túto možnosť alebo hľadať iného predajcu, ktorý mu ten tovar pošle aj z Európy. Tak by sme to asi zhrnuli. A dodám len toľko, že túto tému už v podstate sledujeme aj na našom webe tačit. SK, kde už nájdete niekoľko článkov a samozrejme okolo toho 1. júla tam tých článkov bude viacej, kde budeme naozaj prinašať aktuálne a reálne skúsenosti s tým, ako to funguje a ako funguje aj ten web na finančnej správe, o ktorom Ondrej hovoril. Veríme, že sme vám poradili a aby ste sa mohli pripraviť dopredu, aby ste si nachystali svoj občiansky preukaz a treba si spomenúť aj na tie kódy, ktoré k tomu patria. Ďakujeme za vypočutie tohto podcastu a od mikrofonu sa loučí Roman, ahojte. Čaute, Ondrej vás pozdravuje. A Mišo, ahojte.